Škola hrou agresor, Black Gold ti tu dá vyjebanú story, školu, kámo, aby si nebol úvoj chorý, agresor. No už dávno neviem, ako to má byť. Už dávno mám stále olúriť. Smejú sa mi, že chodím na Felícii. Môžem ich jebať, ja mám svoje vyjebané veci. Jebané veci a tie vaše pojebané krámy nepotrebujeme. My chodíme hore dole, aj tak zarábame. Máme svoje veci, máme to, čo chceme. Môžeme vás jebať, my vás vysmejeme. Toto je štýl, ktorý si nepochopil, ktorý si nedal. Toto nikdy nedáš, lebo ja som ten pojebaný šakal, ktorý ťa odjebe a pošle ťa do piče, kokotko. Toto je moja škola, chápeš, agresor tu na furt. Toto ti povím iba raz. Zapamätaj si ma, vele fás. Toto ti poviem iba raz. Si pojebaný a si presný jak príkaz. Bereš tie hodnoty inak? No ja to berem tak. Ako to má byť, ty kokot, nevyvíjam na nič tlak. Toto je sloha, ktorá ťa nemusí zaujímať. Toto je vec, proste, ktorú ty nepochopíš, lebo si priejebaný jak snehuliak. Chcem ti tým povedať, že mám úplne v piči reči vás. To, čo vás trápi, není môj kríž. Môžem ťa jebať, ja nie som Ježiš. Som agresor a mám to v piči. Neznamená to, že som agresívny, ale že viem zajebať, chápeš? Zajebať, povedať flow. Robím to z hlavy, ty kokot, a ty nevíš ani písať, ty tegeš. Toto je flow od dvoch dojebancov. Že vraj som feťak. Že vraj som slabý a nedám to. Ja nepotrebujem nič, ja potrebujem len dobré auto. No zatiaľ ho nemám. Lebo som podľahol ženám. Minial som peniaze na kokotiny. Teraz ti povím, idem do piča, lebo jelo. Hraj to, bracho, daj to divadlo von zo seba, toto je tá potreba, ktorú tu treba vykonať hneď, ako teraz ti poviem, Ja keď ti treba srať, ale teraz prišiel som, aby si ma mohol chápať, Ja hrávam každý deň s tými bratmi, ktorých si ja vážim, strážim jak oko v hlave, ty kokot v tomto stave, odpoviem ti hneď, tak slekuj sled, toto je kolobeh, ktorý hráme my na ulici, mám piči kokotov, ktorí nechápu, to dajú vždy, lebo máme súhru, to čo iní nechápu, komunikácia hlav, tak teraz sa ty kokot sprav, Sprav sa, ty vieš, do guli, zajem si trenírky. Si priebaný a mám piči. Rozprávajte, píšte noviny, mňa to neničí. Baví ma počúvať hejty a klamstvá, policajné autá a vyjebané zverstva. Black Gold. Mám to v piči.